Zdravím priatelia, začnem trochu netradične, začnem útokom Nemecka na Sovietsky zväz. Keď Nemecko zaútočilo na Sovietsky zväz, Stalin prvé dni neveril, prvé dni neveril, že je to pravda a stále dodával napríklad do Nemecka suroviny. Nerastné suroviny, ropu napríklad ďalej. No a až potom teda, už keď vec bola jasná, až potom uveril, potom Sovietsky zväz začal bojovať. Prečo to hovorím? Myslím si, že už konečne po útoku na Donalda Trumpa, po pokuse o jeho vraždu, už asi snáď nikto nepochybuje o tom, aké má protistrana s nami úmysly. Už sa netvárme ako Stalin na začiatku vpádu Wehrmachtu do Sovietskeho zväzu, že sa to nedeje, že to nie je pravda. Už musíme tomu uveriť. Tak, jak Stalin nakoniec musel tomu uveriť. Lebo keď tomu uveríme, podstatne domení situáciu. Pozrite sa, budem samozrejme hovoriť o tom, niečo z toho atentátu vyplýva, čo ten atentát len potvrdzuje. Ale začneme paralelami. Ja vám teraz poviem, čo napríklad hovorila Kamala Harrisová, viceprezidentka USA stále ešte, na adresu Trumpa a na adresu Trumpových voličov. Hovorila o tom, že Trump je existenčné ohrozenie demokracie. Trumpovi voliči sú existenčné ohrozenie demokracie. Trump je fašista. To už nehovorila Kamala Harris, to hovorili niektoré médiá. Hovorili takisto o tom, že Trumpa treba odstaviť za každú cenu, aby sa nestal budúcim americkým prezidentom. Porovnajte si to s tým, čo pred atentátom na premiéra Fica hovorili naši novinári. Alebo niektorí naši politici. To je jak cez kopírak. V tomto mal Fico pravdu, ak myslel teda ten kopírak, ktorý on spomínal práve na toto. Neviem presne, na čo to myslím. A tá retorika je rovnaká. Dehumanizovať toho nepriateľa, zbaviť ho tej ľudskosti, tým pádom zbavovať ho aj toho, že je nositeľom niečoho veľmi cenného, čo voláme ľudský život. A takto dehumanizovaný protivník stráca vlastne tú ľudskosť a stráca na hodnote, ktorú stále nazývame ľudský život. A potom to vedie k atentátu. Podobne ako Robert Fico, chvála Bohu, atentát na Trumpa nebol úspešný, ale čo nám potvrdzuje tento atentát? Alebo teda pokus o atentát, hej? Potvrdzuje nám to, čo sa potvrdilo Stalinovi. Oni skrátka po nás idú a chcú nás zlikvidovať. Poviem to takto slušne. Hovorím to preto, lebo ja tu počúvam stále nejaké volanie po zmieri, volanie po nejakej prapodivnej diskusii, a mám toho plné zuby. Naozaj mám toho plné zuby. Pozrite sa, čo oni robia. Začali s covidom, začali nám obmedzovať slobodu, začali nám vnúcovať nejaké prapodivnú látku, ktorú nazvali očkovanie. Začali cenzorovať. Našich najlepších odborníkov v medicíne nazvali dezolátmi, dezinformátormi a tak ďalej a tak ďalej. Do dnešného dňa nám mažú ime nepohodlné príspevky, blokujú nám kanály,
dávajú nám shadow banny. Toto je platforma, toto je niečo, na základe čoho sa dá budovať porozumenie? Keď niekto na vás neustále útočí a my tu zrazu budeme volať po nejakom zmieri a po diskusii s nimi? Ako tu sa niekto zbláznil? Vy si už konečne uvedomte, že toto je kto z koho. Opakujem, my už sa nachádzame v situácii, ktorú nazývame hovorovo, že je to kto z koho. A nezalamujte rukami, neprevracajte očami. Nie je to prvýkrát v histórii homo sapiens, čo sa takéto niečo udialo. Stále sa to dialo. Či to bol starovek, o praveku nehovorím, hej, tam nemáme dostatok informácií. Či to bol starovek, či to bol stredovek, či to bola renesancia a tak ďalej, či to je novodobá história. Opakuje sa to. Samozrejme, áno, Mark Twain má pravdu, história sa neopakuje, história sa podobá. No tak sa to podobá. My si nenamýšľajme, že my sme dospeli do štádia vývoja civilizácie, že sa niečo už nemôže stať. To, čo sa stalo v minulosti. Bude sa to stávať. Stále budú vojny. Stále budú občianske vojny. Volanie po zmieri, po diskusii je veľmi, veľmi dobrý názor, ale len v prípade, že aj tá protistrana prejaví ochotu, ale skutkami prejaví ochotu na niečo také. Ale tu ja žiadnu ochotu nevidím. Atentát na Fica, atentát na Trumpa, vyhrážky gruzínskemu prezidentovi atentátom, dokonca od člena Európskej komisie, komisára. Toto má byť tá cesta? Toto má byť cesta, že lajknete na Facebooku niečo, čo má nie celkom pozitívny názor na organizátorov pohody, kde majú ďalší prúser a zablokujú vám na 24 hodín Facebook, nemôžete dávať príspevky. Toto má byť cesta? Kdeže? Toto nie je cesta. Nie. Jednoducho, oni nám idú po krku. Uvedomte si, oni nám idú po krku. A keď vám idú niekde niekto po krku, no tak buďte zbabelec a budete kričať po diskusii. Oni nechcú diskusiu. Hitler nechcel diskusiu, keď padol do Sovietskeho zväzu. Tam to bolo kto z koho. Vo francúzskej buržoáznej revolúcii takisto už nechceli diskutovať. Tam to bolo takisto kto z koho. Takisto Vosr tiež nikto nediskutoval. Tam to bolo takisto kto z koho. Prečo si dnes myslíme, že sa to nemôže stať? A ono sa to totiž už deje. Ten atentát na Trumpa to iba potvrdil, že sa to deje. Takže, ako, o čom sa tu ideme baviť? Dobre, ja to berem, že napríklad prezident musí si zachovať ten status toho prezidenta všetkých občanov a vyzývať na všeumierňujúcu diskusiu, ja neviem, podávanie si rúk a tak ďalej a tak ďalej. To jednoducho je opcia, povinnosť takéto veci robiť. Nemôže to byť prezident, to bude rozoštvávať ľudí. Ale tu musím povedať jednu zásadnú vec, ktorá je dokazateľná. My sme nezačali. Nie konzervatívci, nie kresťania začali blokovať im nepohodlné stránky. Nie my páchame atentáty. Nie my dávame shadow banny, nie my mážeme príspevky. My sme naozaj s tým nezačali. Spomeňte si na rok 2020. Na tú hysteriu, ktorá začala v médiách. Nie hneď, hej, nie hneď, ale od istého okamihu. Od istého okamihu
keď som nahral napríklad rozhovor s docentom Terekom, ako čo najúčinnejšie liečiť COVID, jemu neumrel jeden jediný pacient, to video zmazali. Nie ja som ho zmazal. Nie môj konzervatívny sused ho zmazal a hejtoval. Oni to začali. Sú to tí istí, to sú presne tí istí, ktorí dnes v Čechách obviňujú našu stranu, že sú to tzv. Chcimírové. U nás sa našťastie slovenský ekvivalent neujal, ale ten postoj krám je rovnaký. Dnes kriminalizujú pomaly našu snahu o mier. Tak kto tu je v práve? Kto tu je to hovedo? Kto tu je ten fašista? Kto tu kradne slobodu? Kto tu pácha atentáty? My? Ne, my sa len útrpne pozeráme. Útrpne sa pozeráme, jak ovce, zalamujeme rukami a frfleme. A nie sme schopní sa brániť. Ja keď som sa chcel brániť, hovoril som s jedným členom vlády, nebudem ho menovať, o tom, čo vyvádza Facebook, čo vyvádza YouTube, no odpoveďou mi na to je, že internet je slobodný. Toto je sloboda internetu? Len púšťanie jedného názoru a druhý názor budeme mazať, blokovať, sankcionovať? Toto je slobodný internet? Lebo hovorím o sociálnych sieťach, ale aj sociálne siete sú súčasťou internetu. Toto je slobodný internet? Ste sa zbláznili? Aj vy v niektorej tej vláde, niektorý z vás? Nie, toto je presne nástup Hitlera k moci. Lebo Weimarská republika na dobu svojej existencie bola demokratickou. A bola natoľko demokratická, že ten Hitler sa nakoniec tej moci dostal. A dopredu vedeli, že Hitler žiadny demokrat nebude. Však on to hovoril dopredu. Tak ako oni dnes hovoria dopredu, čo s nami chcú urobiť. Oni dnes dopredu povedia, že prídeme o mobilitu, že budeme jazdiť na elektrických, nepoužiteľných autách. Už dnes v Holandsku majú časenky na nabíjanie aut. Elektrických teda. Oni nám dopredu hovoria, tak jak Hitler dopredu hovoril, čo chcú urobiť. A my jak telce na to pozeráme. A potom prídu voľby do Európskeho parlamentu a nie sme schopní ani zmeniť ten Európsky parlament. To, že tam vznikla nejaká Babišová frakcia, tá nevyťahne Európu z tej žumpy, do ktorej padla. Ne, nič sa nezmení. A my sa budeme len pozerať. A budeme hľadať dialog, budeme hľadať dohodu všeobjímajúcu. A oni nám tu zabíjajú našich predstaviteľov. Chvála Bohu, teda chcú zabíjať, chvála Bohu, už druhýkrát sa im to nepodarilo. Ako dokedy? Dokedy toto má byť? A stále majú tie médiá. A stále cez tie médiá bliakajú, stále cez tie médiá štvú. A toto je ten kameň úrazu. Nazvime to tak. Stále majú média. Stále tie svoje fašistické, alebo ako to nazvať, extrémistické názory majú kadiaľ prezentovať. Stále majú kadiaľ rozoštvávať. Neuveríte, po tom atentáte ten Trump mal krvavú tvár a padol tam, teda respektíve ho strhli, tá ochranka, ale myslím si, že z toho videa bolo dosť jasne vidieť, že on teda sám išiel k zemi, asi pochopil, čo sa stalo. CNN normálne drzo odvysiela, že tam Trump sa pod kola spadol. A teraz som pozeral Fox News, tam samotné Fox News, neviem, nebudem sem dávať link, aká záplava, doslova tsunami konšpiračných teórií o tom,
že Trump si toto urobil sám. Bedosť na tom, že nakoniec ten ostreľovač toho atentátnika zastrelil, dostal to do hlavy. Nedosť na tom, že tam zahynul nevinný človek, myslím hasič, otec rodiny, ktorého tá guľka teda zasiahla. Nie. Oni s plechovým ksichtom budú tvrdiť, že ten Trump si to zorganizoval sám. A čo je už ako úplne za čiarou, a atentátnik bol republikán. Lebo atentátnik sa registroval do primárek ako za republikánsku stranu, aby teda mohol s najväčšou pravdepodobnosťou voliť proti Trumpovi. Hej? Lenže toto naši novinári buď nevedia, alebo to vedia a zámerne klamú. Ale inak atentátnik sa hlásil k Antife, či ak sa to volá Antifa, no neviem, či sa schloňuje asi k Antife, a finančne posielal finančné dary, aj keď maleček mal 20 rokov, extrémisticko-lavicovým skupinám USA. Ale budú vás plechovým ksichtom tvrdiť, že vlastne to bolo republikán. Tak, jak u nás plechovým ksichtom tvrdili, že atentátnik na Fica bol vlastne z našej strany brehu, lebo niekedy dávno sa stretol s nejakými slovenskými brancami. A už že prečo sa s ním stretol, to ich nezaujíma. Tak, jak ich dnes nezaujíma, prečo sa atentátnik zaregistroval ako republikánsky volič. Ne, lebo to už by sa im nehodilo do tej satanskej skladačky nezmyslov. Aby som to zakončil, ale ešte stále legitímne. Aj keď som povedal, že história sa neopakuje ako klon, ale aj podoba. A naozaj občianske vojny nevieme vylúčiť. Veľkú vojnu nevieme vylúčiť, lebo na nej poctivo robia. Dobre, odbočím. Ale prosím vás, Donald Tusk, ich človek, kamarát z Lajenovej, čo chceli presadiť na poslednom samite NATO? Že budú zostreľovať ruské rakety, ktoré letia z východu na západ. No skoro všetky letia z východu na západ. Lebo teoreticky, hypoteticky by mohli letieť asi do Poľska. Viete si predstaviť, keby im to prešlo? Že čo by sa stalo? Tretia svetová vojna je tu okamžite. Lebo tie Rusy by im okamžite zlikvidovali tie stanovištia, odkiaľ by strieľali na tie ruské rakety. Ešte šťastie, že Američania mali toľko lucidnosti, že to tým šialeným Poliakom zrušili. Že na to nepristúpili. Ale Poľsko je samostatná kapitola, lebo spolu s Českou republikou je to dnes najväčšie ohrozenie svetového mieru. Nie Ukrajina, nie Rusko, nie USA. Česká republika a Poľsko. Ale o tom asi iné video, to teraz tu nebudem vťahovať, len som ospravedlňujem sa, trochu som odbočil. No, takže áno, história sa podobá. Nikdy žiadna občianska vojna není taká, ako bola, ja neviem, niekde pred 100 rokmi. Ale oni sa strašne podobajú. Lebo mimochodom, občianske vojny sú najkrutejšie vojny. To sa všeobecne teda vie, kto to nevie, tak teraz sa to dozvedel. Veľké vojny takisto sa opakujú. Stále, takisto, stále s krutou nevyhnutnosťou sa aj veľké vojny opakujú. A takisto krutou nevyhnutnosťou zatýkajú veľké civilizácie. Takže my si nemyslíme, že my sme dosiahli stupeň, kedy nebudú občianske vojny, kedy nebudú vojny a kedy naša civilizácia v tejto podobe, ktorú teda ja som nikdy zažiť nechcel, bude nejakým spôsobom pokračovať. Lebo platí, v prírodných vedách platí. A ja som doktor prírodných ved. Všetko, čo sa môže stať, sa stane vždy. Je to len otázka času. Ale stále sa chcem tomu vyhnúť. Stále tu nejdem burcovať do, obrazne povedané, zbrane. Poďme do nich, jak to malo progresívne Slovensko. Nejaký plagát pred niektorými voľbami, do nich.
Ne. Média je absolútne nevyhnutné. Absolútne nevyhnutné je, aby stratili kanály, kadiaľ budú šíriť tú nenávistnú propagandu, ktorú šírili aj po atentáte na Fica, ktorú dnes v USA šíria po atentáte na Trumpa. Jednoducho to s demokraciou nemá absolútne nič spoločné. Keď predtým vyštvali a vytvorili takú atmosféru, že ten atentát sa stal, a potom nemali toľko lucidnosti a toľko súdnosti, aby aspoň potom prestali. Ne, neprestanú, lebo sú jasne naúkolovaní. Oni skratka neprestanú. A keď neprestanú ešte stále mierovými prostriedkami, im tú možnosť musíme zobrať. Lebo ja vám tu garantujem, ak sa to nestane, tie občianske vojny skratka budú. Tých z vás, ktorí ma počúvate, ste ma obviňovali, že moje čierne predpovede sa nenaplnili. Naplnili. Všetky, o ktorých som hovoril, sa naplnili. Keď som hovoril o energetickej kríze, došla. Ale hlavne, že ste mi mudrovali niektorí z vás, že hovoril, že energetická kríza a že ja... Ne, áno, vtedy ešte nebola, ale nakoniec došla. X krát som povedal, x krát, môžete si to dohľadať, ja neviem, v ktorých videách, že oni za každú cenu potrebujú Trumpa zastaviť. Buď ho kriminalizovať, čo sa stalo, nevyšlo im to, lebo najvyšší súd im to zrušil, alebo to bude atentát na Trumpa. Hovoril som to, ja neviem, minimálne rok dozadu. Stalo sa to. Ja nestraším. Ne, ja som len starý. A mám toho strašne veľa načítaného. A bol som analytik, alebo som analytik. Viem si zrátať 2 a 2. To je všetko. A preto hovorím, ak im nevezmeme tú možnosť šíriť tú nenávistnú propagandu ďalej, a to nesúvisí s tým, že my budeme nedemokratickí. Pre záchranu demokracie, ak im tú možnosť nevezmeme, budú občianske vojny. Budú vojny ako také. Toto je pre mňa ten hlavný záver toho, čo sa stalo v Spojených štátoch.